Manifestácia je dnes veľmi populárna, pretože manifestujú ako neveriaci, tak aj veriaci. A preto je veľmi dôležité si zodpovedať otázky typu, aký je rozdiel medzi modlitbou a manifestáciou a či môže kresťan manifestovať. A o tom si povieme v dnešnej časti zo série Ezoterika. Toto je kanál Učení Ježiša Krista, ktorý je tu pre všetkých veriacich, ktorí chcú raz vo svojej viere až do úplnej duchovnej zrelosti. Možno vás na začiatku prekvapil môj úvod, keď som povedala, že kresťania manifestujú, ale aj nekresťania manifestujú. Ako sa aj hovorí v takom jednom hovorení, že najprv sa porozumejme a potom sa rozprávajme. Takže na začiatok by sme si mohli definovať, že čo chápeme pod pojmom manifestácia. Pretože tak ako si budeme hovoriť aj na budúce pri téme meditácia, tak aj v Biblii sa nachádza slovičko manifestácia. A teda ale musíme porozumieť, že to, ako kresťan definuje slovičko manifestácia, je naozaj iné ako človek, ktorý nie je kresťan. V prvom rade teda potrebujeme si zodpovedať, ako Biblia definuje manifestáciu. Podľa Biblie manifestácia je vonkajší prejav niečoho, čo už je. Či už to, čo je vo vnútri človeka, sa prejavuje alebo že sa nejaký duch prejavuje. Vidíme napríklad to, že Biblia sa hovorí, že stvorenstvo túžobne očakáva na zjavenie, na manifestáciu Božích synov. To znamená, že to, čo je v tých ľuďoch, kým sú v Kristovi, sa očakáva, aby sa to nejako navonok prejavilo. To, čo už je v nich. Na druhú stranu, častokrát počúvame, že sa niekde manifestovali démoni. Čo to znamená, že tí démoni už boli v človeku a sa začali prejavovať navonok nejakým spôsobom. Alebo samozrejme máme tu manifestáciu Ducha Svetého. Aj Duch Svety sa môže skrze nás prejavovať. Napríklad duchovnými darmi. Ovocím Ducha Svetého to všetko sú manifestácie alebo teda prejavy Ducha Svetého. A teda slovičko manifestácia je aj kresťanské. Ale samozrejme je aj nekresťanské. V sekulárnom svete slovičko manifestácia sa používa v prvom rade na ovplyvňovanie reality svojou myslou za pomoci vizualizácie a tzv. zákonu príťažlivosti. To znamená, že človek sa na niečo koncentruje, ja neviem, že chcem mať veľkú vilu a budem si to predstavovať, manifestovať, že jednoducho ja chcem tú vilu a ja budem mať tú vilu a už sa predstavujem, že bývam v tej vile a že som milionár a že mám Ferrari. Samozrejme, nemusí sa to týkať len hmotného majetku, môže sa to týkať zdravia, vzťahu, páči sa mi Janko, tak si predstavujem, že budem s Jankom a Janko bude môj manžel. Takže v podstate, keď to teraz porovnáme manifestáciu podľa Biblie a manifestáciu podľa sveta, myslím si, že už teraz môžeme vidieť nejaký ten rozdiel. Že kresťanská manifestácia sa nesnaží ovplyvňovať realitu, skôr naopak je to už prejav niečoho, čo už je. Ale sekulárna manifestácia je o tom, že človek sa snaží niečo ovplyvniť alebo doslova niečo vyprodukovať. Niekto by povedal, že si to snaží pritiahnuť. Tou manifestáciu, že si snažím pritiahnuť bohatstvo. Ako kresťania teda, my potrebujeme sa zhodnúť teda na základnej veci, že Ježiš je pán. To znamená, že keď sme odozdali Ježišovi celý svoj život a chceme ho naozaj nasledovať, je jasné, že potrebujeme vo všetkom hľadať jeho vôľu a nie našu. A preto kresťan by určite tým svedským spôsobom nemal manifestovať. Kresťan by sa mal manifestovať ako človek, že Duch Svetý, Pán Ježiš je skrze Neho vidno. Na druhú stranu, kresťan by nemal manifestovať. To znamená, že my by sme sa nemali snažiť silou našej mysle, silou našej vôle ovplyvňovať realitu. Poprvé, Biblia hovorí o tom, že svoj je ako hriech čarodejníctva. Čiže môžeme naozaj povedať, že ak človek vyslovene si chce svojvoľne produkovať život podľa svojich predstav, je to rebelia voči Bohu a je to čarodejníctvo. Samozrejme, opäť tu idem rozlišovať medzi kresťanom, medzi veriacim a neveriacim, pretože ak človek nevyznal Ježiša za svojho pána, tak v podstate je jedno, čo robí, lebo všetky jeho cesty smerujú od pána, žije si život pre seba, žije si svoju cestu. Ale teda my, keď sme uverili tomu, že Ježiš je tá jediná správna cesta, že Ježiš je tá jediná cesta k spaseniu, že Ježiš je jediným zmyslom života a kľúčom k poznaniu pravdy, tak je jasné, že už nehľadáme svoju cestu, ale hľadáme Ježišovu cestu. A teda opäť, keď niekto manifestuje a nie je kresťan za mňa. Mne to je jedno, tak ako keď či niekto smilní, alebo má nejakú neprirozenú sexuálnu orientáciu, alebo čokoľvek čo robí, kvázi je mi to jedno. Jasné, že mi nie je jedno, keď niekto niekomu ublížuje alebo sa dejú nejaké takéto veci, ale mne je o ten princíp, že jednoducho buď človek povedal Ježišovi áno, ho nasleduje a očakáva sa od Neho také konanie, alebo človek nevyznal Ježiša za svojho pána a prirodzene sa od neho neočakáva také konanie. Čiže na začiatok teda chcem ešte to povedať, drahí bratia a sestry, že ak niekto v, o vašom okolí manifestuje a nehovorí, že Ježiš je jeho pán, tak nemáte sa prečo na neho za to hnevať. Jeho život kvázi patrí jemu a točí sa okolo jeho. Čiže my sme povolaní hlasať Evangelium a nie hnevať sa za to, že ľudia si chcú manifestovať veľké bohatstvo. To je to najčastejšie, na čo si ľudia snažia manifestovať aspoň teda z toho, čo pozorujem. A teda, keď sa teda vrátime ešte teda k tomu rozdielu medzi kresťanským manifestovaním a svetskou manifestáciou, tak ako sme teda hovorili, že svetská manifestácia vplýva zo svoj vôle, že človek si chce niečo manifestovať. Buď sa to týka vecí takých, môžeme nazvať, že dobrých, ja neviem, že človek je chorý a si manifestuje, že chce byť zdravý, alebo že ja neviem, má nejakú finančnú situáciu a chce mať viacej financí. To samo o sebe vôbec nie je zlé. Ale problém je taký, že človek vlastne to robí vo svojej sile. My vieme, že my ako ľudia máme nejakú silu. Máme silu mysle, máme nejakú silu nášho ducha, našej duše, aj keď nie sme kresťania, človek má nejakú silu. Dokáže do nejakej miery ovplyvňovať realitu. Ale v porovnaní s tým, čo je vo svete, od duchovných bytostí, teda demonických po anielov a samozrejme samotného Boha, tak tá ľudská snaha niečo vyprodukovať zo svojej energie je veľmi malá. Sú istí ľudia, ktorí áno, majú väčšiu silu, ale to už hovoríme o ľuďoch, čo prasujú s démonmi. Ale v konečnom dôsledku ľudská manifestácia, sila ľudskej mysle vôbec nie je taká silná ako sila Pána Boha alebo aj ako sila démonov. Pretože keď človek žije v hriechu, je v podstate pod hriechom, pod satanom a nedokáže mať takú silu, akú silu uh, majú tí démoni. Nevie ich väčšinou, už od nejakého štádia hlavne, ako keby vypudiť. Preto napríklad už aj pri niektorých posadnutiach musí byť nejaký externý človek, aby vyhnal démona z človeka, lebo človek nie je sám schopný sa oslobodiť. A teda, tu tým chcem teda poukázať na to, že je teda rozdiel medzi kresťanským manifestovaním sa a manifestáciou svetskou. Keď sa kresťan manifestuje, teda prejavuje sa to, čo je v jeho vnútri. A keď teda sa ešte povieme odpovedť na otázku, že teda aký vlastne rozdiel potom medzi modlitbou a manifestáciou, tak modlitba v prvom rade vyviera z toho, že keď už sa za niečo modlíme, tak uh, vieme, aká je Božia vola. Keď Boha prosím o toto a toto a toto a očakávam vo viere, že sa to stane, ako hovorí Božie slovo, tak ja už ale viem, že to je Božia vola. My sa vždy máme modliť podľa Božej vôle. A keď niečo nevieme, že je Božia vola, tak sa modlíme, že Bože, ukáž mi, aká je tvoja vola. A keď mi Boh zjaví, že áno, toto je moja vola, tak jasné, že sa idem za to modliť a už vo viere očakávam, že sa to stane. Ale to nie je o tom, že ja sa to snažím vyprodukovať svojou modlitbou. Ja keď sa modlím, tak ja verím tomu, že Boh bude konať. Na druhú stranu sú si tej situácie, kde Boh hovorí, že my máme konať a teda opäť to nie je o tom, že ja si tu vizualizujem neviem čo, nejaký dom s opravenou strechou. Keď, ja neviem, Boh nás povoláva pracovať a ja povedal, že bude požehnávať každé dielo našich rúk, no tak OK, no tak asi sa tá strecha sama neopraví, tak asi by bolo na čase začať možno pracovať. Biblia hovorí, kto nepracuje, nech ani nie je. A teda nebudem iba sedieť a predstavovať si domčeky, ale ja naopak idem práve, že niečo robiť. A teda, Tuto môžete teda vidieť, že je naozaj veľký rozdiel medzi modlením sa a manifestovaním a zároveň teda medzi tým, že človek reálne niečo koná, ako keď iba sedí a snaží sa vyprodukovať si nejakú realitu. Ak by ste chceli vedieť na túto tomu ešte viac do hĺbky, tak pre komunity učeníkov trošku viacej vám vlastne, ako funguje alebo nefunguje manifestácia a ešte trošku viac do hĺbky to porovnávam uh, rozdiel medzi modlitbou a manifestáciou. Na záver iba pamätajte toľko, že Satan je Božou opicou, to znamená, Boh dáva nejaké princípy, ktoré sa Satan snaží skopírovať, nafejkovať, ale teda nikdy sa to nevyrovná na tomu, ako to Boh pôvodne vymyslel, nadizajnoval a teda keď chceme, keď to tak mať najväčšie výsledky, tak sa držme toho, čo hovorí Božie slovo. A ešte jedna vec, pamätajme, že jedna vec je, že človek manifestovaním sa snaží zmeniť seba samého v podstate, byť lepšou verziou seba samého. My ako kresťania si obnovujeme mysel. My sa nesnažíme zmeniť na iného človeka. My v Kristovi sme sa stali novým človekom. A obnovou mysle vlastne iba spoznávame, kým sme v Kristovi, aby sa to, čo už je v nás dané, tie Božie zákony sú vpísané do našho srdca, tá nová identita je v nás, tak aby sa to preovalo na vonok. A teda vedzte, že v Kristovi máte všetko a nepotrebujete hľadať žiadne svetské spôsoby, ako svoj život posunúť na vyššiu úroveň, ale hľadajte Božie kráľstvo a všetko ostatné vám bude pridané. Vidíme sa na budúce. Pozdravujem vás svetým boskom.